Obyčajná piatková noc sa premenila na splnený sen. Vítajte na najzábavnejšej prespávačke roka, samozrejme kde inde ako na Šrobárke. Vládne tu dobrá nálada, smiech a kopec zábavy. Je to večer, kde sa športuje, spieva karaoke, kvízuje, súťaží, tancuje na diskotéke. Prežite s nami opäť nezabudnuteľnú noc a zaspomínajte si na jedinečné chvíle. Začalo to ako úplne bežná noc. Nikto nečakal, čo bude nasledovať. 100 šrobárčanov sme sa opýtali, čo bola ich najobľúbenejšia aktivita. Diskotéka je úplne bombová. Highlight dnešného dňa je určite, jak sme skákali salta a rybičky. Mne sa nás páčilo karaoke a asi karaoke. Mne si grilovačka. Je to mega. Ďakujeme. Lopta bez rúk. Spievanie. Lopta bez rúk. Bez rúk. Ako inak nesmel chýbať ani šrobársky tanec, ktorým sme predali štafetu našim prvákom. Choreografia, ktorú pozná každý hrdý šrobárčan. So I'm a volunteer. I will stay here at Šrobarowa Gymnasium for 1 year. And how do you like Šrobarka overall? Yeah, I really enjoy this place, and also in the beginning when I came, everyone was very open and wanted to get to know me, so that's very nice. Spacáky rozložené, zuby dúfajme umyté, baterky pripravené, začína sa noc, počas ktorej sa škola mení na hotel. Dvojizbový byt. Wow, a s kým tu bývaš? S Mirkom, tam je za vami. Mirko, poď sa ukázať. Tam je za vami úplný Riesler. Takže nachádzame sa v Petrovej bejske, ako si to nazval, v tvojom bunkri. Ako ho hodnotíte? Je dobre spravený podľa mňa, je tam pár vychytávok aj také útulné. Akože tu by som si trepla hlavu o toto alebo toto. Tie svetla by mi v noci vadili, čiže veľmi to pre mňa by nebolo dobré. To, čo si pre nás pripravili naši najmladší, bolo dnešný večer úplne okúzľujúce. Košice, Praha, Monako, naše hymny spieva Bůh. Eniky, beniky, kliky, be, týden dáču mamine. Eniky, beniky, kliky, be, čoža čaká, to ťa nemine. Ako je už len tak pasívne z pohľadu študentky pozerať sa na noc na Šrobárke? No, myslím, že je to veľmi smutné, lebo spomínam na to, keď som ja bola prváčka a vidím tie šťastné tváre ľudí, ktorí sa ešte len zoznamujú a všetko ich vlastne len čaká, ja už to mám celé za sebou. Ale je to veľmi pekná atmosféra, vždy sa tu rada vraciam. Ciao tutti, qua Šrobarova, la vita è bella, tutti sono fichi. Ciao! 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 Po noci plnej zážitkov, smiechu, hier a športov. Veríme, že sme aspoň trošku